What's up, moje meno je Fox, vítam vás v dnešnom videu a dnešné video bude fakt veľmi zaujímavé. A to z toho dôvodu, že je 9:30 večer. A ja idem pozerať Five Nights at Freddy's jumpscary a ohodnotím ich. Čo robím so svojím životom? Každopádne, ak sa vám dnešné video bude páčiť, budem moc rád za like a odber a myslím si, že môžeme ísť na to. OK, myslím si, že môžeme začať. Prvý hneď, tu máme takto, OK. Hneď akože klasika proste. Kontrolujeme si kamery. Aha, OK, máme tam šiku. A už to nie. OK, je tam. OK. No. No. OK, ale toto je to proste klasika toto. Toto nemôžete nazvať takým veľkým jumpscarom, OK, samozrejme, zalokneš sa toho, ale toto tu je klasika. Ten, kto hrával FNAF, tak cez celý život, proste ten, kto hrával FNAF, tak za celý život prekonal už cez 500 infarktov, takže tak. Tak proste klasický jumpscare, tomuto dávam tak 8 z 10, pretože aj toto ťa vie vystrašiť. A ideme ďalej. OK, znova sme tu. Koho tu tentokrát? Ajajaj, niekoho počujem. Niekto tam chodí? Na ktorej strane? Kto to bude? Ukážte nám už. Foxy, že by? No. To nemyslím, ale to nebolo až také, to nebolo až také strašidelné zase. Tak ja neviem, toto nebolo fakt akože creepy, ale keď hráš hru, reálne o 3 ráno napríklad, alebo o 2, a máš tam hociaký jumpscare, tak vystraší ťa to, ale proste pozri si to ešte raz, toto, on sa uteká a ty ani nestihneš do dole tú kameru a už je v dverách a on na teba nevyletel na obrazovku, takže to je to v pohode. Takže dajme tomu 3 z 10. Dobre. Počkaj, čo? Kto robíte Ale myslíš vážne, akože Freddy? Reálne? Počkaj, ale jak vyzeral? Odkedy? Ja si to pamätám inak. Reálne? Akože, OK. Toto by som sa tiež asi zlákla. Tentokrát ako moc nie, ale kedy som za toho fakt akože vedela zlaknúť. 6 z 10. Tomuto by som dala 6 z 10. To bolo viac desivé než Foxy, ktorý najprv utekal po chodbe a potom... Však to je jak keď učiteľka na chodbe je, keď sa pozrite z toho okna, čo máte v triede, vidíte, vojak ide a zrazu sa objaví vo dverách. Toto mi to pripomína. OK, sme inde. Zase. A to je 4 asi. Čo? Počkaj. Ja som asi dostala zastavu srdca, ale dobre. No keby som to ja toľko nekomentovala, tak sa možno zlaknete aj vy, ale za 14 sekúnd, či koľko to trvalo. Ja neviem. Ja by som mala menej rozprávať, OK? Tak odteraz budem menej rozprávať. Ale tento neviem, tak ako ja som 4 moc nehrala, tak trochu som hrala, nie až tak moc. Tak tomuto, ako ten Freddy vyzeral oveľa viac desivého. Tie zuby, wow. Proste už to nie je ten náš Macko, čo tam bol. Tak ja neviem. Tak tomuto, tiež keby to asi hrám, tak by som sa toho viacej zlakla.
Takže dajme tomu 7 z 10. A chcem vám ešte povedať, že keď na tomto tu videu zanecháte 20 lajkov, tak nie, to musí byť viac, to musí byť 30. Keď na tomto videu bude 30 lajkov, tak si zahrám FNAF. Akože, reálne ja si to zahrám. Jednotku, potom zazniame nejaký počet lajkov, 2, 3. Všetky si zahrám. Ale musí dať like, to je jediná vec, čo po vás chcem. Ideme ďalej. OK, tentokrát tu máme tiež tú istú izbu. Oh! Počkej, tam niekto bol. Tam bol ten. Oh! Toto nemyslíš ako... Toto nemyslíš vážne. Ja? Zostajem už asi... Akože ja som práve, že už na to, čo sme mali doteraz, tak ja som na nej bola zvyknutá, ja som FNAF hrávala. Tieto, akože, že 4, 3, tieto som moc nehrala. Ale keď ja pri tomto tu videu dostanem zástavu srdca, ja vám všetkým chcem len odkázať, aby ste dali odber a že vás mám rada. Ideme ďalej. Tomuto asi 8 z 10, pretože tohto by som sa zolakla. Určite. Rovnako jak teraz. A ideme ďalej. OK, sme znova asi v jednotke. To tak... Alebo... Ja neviem. No. Takže... Uvidíme. Bojím sa. Čo? Ja to vyvujem. Nie, reálne, akože... toto bol Golden Freddy, I guess. Teba si nepamätám. Hej, reálne, ja som FNAF hrávala tak ešte asi s bratom 2015? 16? A ja sa na tom extrémne, proste ja som sa na tom smiala. A potom som začala hrávať trochu sama. A hoši, akože dosť desivý ste dostali za tie posledné roky. Musím povedať. Golden Freddy, ten dostáva 10 z 10, pretože tento tu bol fakt akože, čo mi hovoril brat, tak tento jumpscare, keď sa ti tam dostal, tak to proste, to bol veľký jumpscare toto. Asi proste predstav, ty hráš, ja neviem, FNAF, ako ja som to hrávala cez deň, pretože v noci samozrejme to v noci hrať nechceš, ale proste aj tak, keď to niekto hrá v noci, kto si zapne FNAF napríklad o 10. alebo o pol 10. Počkaj, toto mi pripomína moju situáciu. Ja natáčam video o pol 10. 21:33. Pokračujeme. Dobre. Ty si zo mňa robíš srandu? Akože? Hej, kde má polovicu v tváre, akože to je prvá vec. Druhá vec, aby som dostala infarkt. A tretia vec, prečo točím video o pol 10? Dobre. Bonnie dostane 10 z 10, pretože toto tu, keby proste hráš cez deň alebo v noci, aj tak z tohto dostaneš infarkt. Ok. Takže, tak. OK. Prečo tam je furt ten sound? Oh! Zas? Zas to môj Bonnie, ale to je nejaké, to je tá Toy Bonnie.
Yes. A to je cute. Keď si nezoberieme, že to vraždí ľudí, tak je to cute. Okay. Ale pekné oči má, také ako ja, mám zelené tiež. Toto tu, akože ten sound tam dosť urobí, keď tam dáš proste, akože fakt, že creepy sound. Napríklad, keď dáš moju fotku a dáš tam FNAF sound, tiež sa toho zlákneš. Že? Teda, asi áno, ja neviem. Ale proste... Ja neviem. Toto tu bude mať asi 2 z 10. A nie je to až tak moc creepy, no. Také cute. No. No tam bol. Čo to je za zvuk? Vôbec to nebolo strašidelné, vôbec. 1 z 10. Čo nie je dobre. Toto tu, ako ste mohli počuť moju reakciu, znova si ho môžeme pustiť. Tak. Áno. 10 z 10. Možno viac. Ale 10 z 10. No. Aha, Freddy. Ako nás vystrašíš, Freddy? Ahoj, ahoj, áno, vidím ťa. Tu vyzerá dosť spokojne, akože. Možno sa nedá už žiadny jumpscare, akože. OK, takže ak sa vám ešte video páčilo, budem moc rada za like, aby sme dosiahli tých 30 lajkov, aby som zahrala FNAF. A budem moc rada aj za odber, pretože ďakujem vám, že som vlastne dosiahla tých 300 odberateľov. Nejaký špeciál určite vymyslím, niečo bude. A ďakujem za zhľadnutie tohto videa a my sa uvidíme zase na budúce a čaute.